Posledný septembrový víkend v Holíči už neodmysliteľne patrí pretekom historických motocyklov a pivným slávnostiam. Sobotu 27. septembra po 7-krát predviedli jazdci svoje umenie i rýchlosť súťažných strojov na Holíčskom zámockom okruhu. Po 8. raz sa tu otvorili brány zámockých pivných slávností. Rachot motocyklov, vôňa ricínu a k tomu jedinečná atmosféra vzrušujúceho podujatia ovládli už od skorého rána ulice mesta. V dopoludňajších hodinách mohli návštevníci počas tréningových jazd obdivovať desiatky najrôznejších strojov, od tých najstarších, vyrobených do roku 1945, až po najnovšie, zostrojené do roku 1983. Aj tohtoročný holícky zámocký okruh pripravil Klasik klub Lohovec na čele s legendou slovenského motošportu Petrom Balážom v spolupráci s mestom Holíč a Trnavským samosprávnym krajom. Ako hostia sa na ňom okrem iných zúčastnili podpredsednička Národnej rady Renáta Zmajkovičová, poslankyňa parlamentu Viera Kučerová, predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikuš a za partnerské mesto Hodonín zástupca starostky Vojtech Salajka. Po absolvovaní okružnej jazdy z areálu zámku sa hostia v historických veteránoch presunuli na štart pretekov. Po príhovoroch a privítaní primátorom Zdenkom Čambalom sa Renáta Zmajkovičová ujala milej povinnosti. Odmávnutím zástavou oficiálne odštartovala motocyklové majstrovstvá Európy Vintage Oldtimer. V piatich motocyklových a jednej kategórii sidecar prišla bojovať o body do klasifikácie na majstrovstvá Slovenska takmer stovka pretekárov zo Slovenska a ďalších šiestich európskych krajín. Bohatá medzinárodná účasť jazdcov i kvalita trate každoročne potvrdzujú, že Holíčsky zámocký okruh právom patrí k športovým podujatiam rovnakého zamerania v zahraničí. Slávnostné vyhlásenie výsledkov sa uskutočnilo vo veľkoplošnom stane v areáli Holíčskeho zámku. Spolu s hlavným hlásateľom pretekov, bývalým súťažným jazdcom na plochej dráhe Miloslavom Čmejlom, prišiel od moderátorského mikrofónu oznámiť mená víťazov František Janeček. Trojici najúspešnejších pretekárov v každej kategórii odovzdali poháre a medaily primátor Zdenko Čambal a ďalší z prítomných hostí. Na stupienky najvyššie vystúpili aj dvaja záhoráci. V kategórii 0 paráda si prvenstvo vybojoval William Michalka z Trnovca. V kategórii A2 obsadil druhú priečku Štefan Vacula z Unína. So svojou Hondou 360 prišiel zabojovať aj Holíčan Ivan Fischer, ktorý v kategórii B obsadil 7. miesto. Lepšie by bolo na bedni, keby som bol, no ale spokojný. Nespadal som, že nesem sľuboval, že nespadnú. Tohtoročný holícky zámocký okruh bol pre Ivana Fischera posledným súťažným podujatím. Po rokoch účinkovania v motokrose i súťažiach cestných motocyklov sa rozhodol ukončiť pretekársku kariéru. Mám dosť roku a skončím. Sľúbil som to aj vnúčke, tej bych musel dať 10 eur, keď ich to nedodržal. Človek už musí mysleť aj na zdraví. Možno to bolo aj o tom, že v najlepšom treba prestať? Presne tak. A človek musí vedieť, kedy má prestať. Siedmy ročník Holíčskeho zámockého okruhu usporiadatelia vyhodnotili ako úspešný. Na poriadok a dodržiavanie bezpečnosti spolu s desiatkami organizátorov dohliadali dobrovoľní hasiči z Holíča i okolia, štátna i mestská polícia a tiež členovia FireRider, ako aj klubu historických vozidel z Holíča. Najprv musím poďakovať Petrovi Balážovi a celému týmu. Po druhé, musím poďakovať všetkým tým organizátorom, či už sú to mesto Holíč, odbor kultúry, či sú to naši dobrovoľní hasiči a taktiež dobrovoľní hasiči z okolitých obcí a miest, partnersky, ktorí vypomáhajú na tejto akcii, na tomto podujatí a taktiež nášmu motorkárovému klubu FireRider na čele s pánom Tomášom Polákom,
ktorí odvedli penzum práce, aby sme sa tu dnes mohli takto v tomto veľkoplošnom stane stretnúť a vyhodnotiť tieto preteky a odpáliť ďalší 8. ročník pivného festivalu. Áno. Takže všetko dopadlo v poriadku, nemáme žiaden problém, ale Nové Mesto nad Váhom. Vyhrali tí najlepší, ktorí mali tú najpevnejšiu ruku, lebo jazdí sa na čas. Nie je to o tom, kto dojde prvý do cieľa, ale o rovnomernosť tých jednotlivých okruhov, ktoré zvládnu. A myslím si, že aj to pivo, ktoré za chvíľu sa začne čapovať nielen tu vo veľkoplošnom stane, ale aj v depozíte. Máme to zhruba 1300-1400 miest na sedenie, sa za chvíľu zaplní a myslím si, že minimálne do toho rána nedeľného tu bude veselá zábava, na ktorú holíčania každý rok v tento čas čakajú. I napriek menším kolíziám na trati sa preteky zaobišli bez ranení. Aj preto pohotovostné vozidlo záchranné služby Skalickej nemocnice nemuselo zasiahnuť ani raz. Zo začiatku sme mali obavu z toho počasia, ale keď sa nám to tak krásne začalo vyjasnovať, tak som si povedal, že asi to dopadne dobre. Tí fanúšikovia skutočne boli disciplinovaní, neprebiehali cez cestu. Tí začiatky boli hrozné, ale ono po tých niekoľkých rokoch, keď sa to vrátilo. Ale teraz už je to na úrovni, takže tí ľudia s tým žijú, tak aj celé mesto a všetci aj tí pretekári sa sem radi vracajú, takže myslím si, že to bolo na úrovni a že z toho mali všetci radosť. Tradičným načapovaním litrového dupláku pivom, ktorého sa ujali primátor Zdenko Čambal a jeho zástupca Rastislav Caletka, sa oficiálne začal tohtoročný už 8. ročník zámockých pivných slávností. Festival piva a dobrej zábavy sa organizátori snažili pripraviť opäť pestrým a zaujímavým. V priestoroch jedného z depozitov sa návštevníkom o spríjemnenie úvodných chvíľ postarali členovia domáceho folklórneho súboru Valša. Na ľudovú nôtu zahrali a zaspievali aj záhorácky heligonkari Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák a v podobnom duchu sa nieslo aj ďalšie vystúpenie, v ktorom sa predstavila mladá ľudová hudba Holíckej základnej umeleckej školy. V hlavnom stane, pomaly sa zaplňajúcom prichádzajúcimi návštevníkmi, sa so svojím hudobným vystúpením ako prvý prihlásil David Vépy. Najmä priaznivcov rokovej hudby potom zahrala na tú správnu strunu a zároveň pozvala na tanečný parket holícka skupina Zoniga Band s frontmenom a spevákom Pavlom Zonigom. Na zámocké pivné slávnosti každoročne prichádzajú návštevníci za dobrou zábavou, posedením pri občerstvení, pri pohári zlatistého moku. Tentoraz ich do Holíča prišlo vyše 2,5 tisíca. Tradičnému občerstveniu, vrátane gurmánskych špecialít, si mohli samozrejme dopriať pivo viacerých druhov a značiek. Svoje produkty poprvýkrát ponúkol nováčik na pivnom trhu, holícky pivovar Vivar. Ani tento raz nechýbali obľúbené pivné súťaže. Do súboja o zaujímavé ceny sa prihlásilo 5 trojčlenných družstiev. Mimo poradia sa do nej zapojil primátor Zdenko Čambal so svojimi priateľmi. Súťažilo sa v držaní plného litrového pohára i pití politráku piva slamkou. Zručnosť súperov preverilo hádzanie pivných fliaš na cieľ, prekladanie prázdnych fliaš a stavanie pyramídy z pivných kelímkov. Súťaž vyhrali holíckí rybári. Druhú priečku obsadili Čakos, ako tretia skončila partia pod názvom Kobra. Tohtoročné pivné slávnosti organizátori obohatili súťažou vo varení kotlíkového guláša. Kuchárske umenie troch súťažných tímov ohodnotila odborná porota, ktorej sa najviac páčil guláš rodiny Gašparkových z Holíča. Chvíle napätia, ale tiež výhru v podobe niektorej z hodnotných cien prinieslo aj žrebovanie tomboli.
Vyhercovi prvé ceny nepochybne urobil veľkú radosť motocykel Minicross. Festival piva a zábavy tým však ešte nekončil. V priestoroch depozitu sa o dobrú náladu postarala skupina miniband manželov Červinkovcov. Tancachtiví návštevníci si prišli na svoje aj vo veľkoplošnom stane. Vystúpenie skupiny ABBA Revival s množstvom hitov legendárnej švédskej štvorice dokázala zaplniť parket a udržať tú správnu atmosféru až do polnoci, keď sa o slovo prihlásila Disco Oldies z karaoke show. Návštevníci, ktorí zavítali na tohtoročné pivné slávnosti s úmyslom zabaviť sa, hoci aj do rána bieleho, určite nemuseli odchádzať sklamaní. Tak chodíme samozrejme každý rok na tieto slávnosti, lebo sa nám to páči, hlavne za kultúrou, s rodinou, aby sme sa aj trošku kultúrne vyžili a samozrejme na dobré pivo. Tento rok sme prišli ochutnať novú značku, Vývar Vývar, našu holícku, tak zatiaľ je dobré. No chodíme každý rok a veľce krásna a príjemná tá atmosféra, ako nie je o čom dodať nič, v pohode, všetko dobré, krásne. Úplne jednička. A ste sa boli zabaviť na parkete? Áno, určite áno, že tak teda úplne schudol som. Atmosféra je výborná, perfektná a my sme mali tú odvahu, lebo sme nie z Holíča, čo Holíčania nemajú odvahu, aj keby chceli ísť tancovať, tak sa hambia. Ja to prežívam úžasne, lebo ja na rozdiel od manželky som z Holíča a nakoľko ma tu nikto nepozná, takže som nabral odvahu a si to užívam a už sa teším na ďalšie kola. Pozitívne ohlasy organizátorov i návštevníkov pivných slávností a pretekov motocyklov sú pre organizátorov známkou, že odvedli dobrú prácu a že náročná príprava nebola zbytočná. Netradičné spojenie dvoch rôznorodých podujatí potvrdilo, že zámocké pivné slávnosti s medzinárodnými motocyklovými pretekmi patria k sebe a má zmysel organizovať ich v tejto podobe aj naďalej. Toto podujatie, ktoré je vždy organizované posledný víkend mesiaca september, patrí do registra nielen Holíckého, ale aj Trnavského samosprávneho kraja. Má vysokú spoločenskú aj športovú úroveň a myslím si, že už je tak etablované, že neviem si predstaviť, že by v najbližších rokoch v Holíči toto podujatie chýbalo. Myslím si, že to nie je o Zdenovi Čambalovi, ale aj o tých následníkoch, ktorí vidia, že to, čo je dobré, treba v tom pokračovať a myslím si, že tá tradícia, ktorá bola založená pred tými 8 rokmi, sa je potrebné v nej pokračovať, lebo obyvatelia a všetci Holíčania a nielen z tohto mesta, ale aj zo širokého regiónu to chcú a myslím si, že sa tu vždy cítia dobre.